Posledné plochodrážne preteky na Slovensku mali tak trochu slávnostnú atmosféru. Postaral sa o ňu ako inak naša jednotka Maťo Vaculík, ktorý sa stal tento rok tretím najlepším na svete. Tak to bola výborná sezóna. Som nesmierne vďačný za to, že sa mi podarilo vybojať historicky prvú medailu pre slovenskú plochodráhu. Myslím, že je to obrovský úspech pre slovenský motorsport vôbec. Organizátor už 2 hodiny pred pretekmi zorganizoval s Maťom veľkú autogramiádu. Pri samotnom otváracom ceremoniáli potom nasledovali oficiálne gratulácie nielen od domovského klubu Žarnovici, ale aj od mesta a Slovenskej motocyklovej federácie. Slovenská motocyklová federácia v tomto roku oslavuje 30. výročie svojho založenia a toto je najkrajší darček, aký mohla dostať. Tretie miesto Speedway Grand Prix je proste úžasný výsledok, ktorý opäť pozdvihne úroveň motocyklového športu na Slovensku. Maťo sa prišiel v nedeľu do Žarnovice rozlúčiť s fanúšikmi hlavne športovo na posledné preteky tejto sezóny prvú ligu družstiev. Do tímu dostal Jakuba Valkoviča, Sebastiana Kösslera a mal prísť aj Edo Krčmář, ale... Včera štartovali v posledných pretekoch Českej extraligy a Eda tam mal dosť škaredý pád, volal mi po pretekoch, že ide do nemocnice a omluvil sa z dnešných pretekov. V trojici teda nastúpili proti ďalším štyrom tímom z Pardubic, z Prahy, Kopřivnici a Kršku. Chlapcom sa zo začiatku darilo, no v polovici závodu nešťastne spadol Sebastian a viac už nenastúpil. Do týmu doniesol len 2 body. Mal vyvrtnutý palec na prste, na ruke a tým pádom nechcel pokračovať, bolelo ho to, napuchnutú ruku mal, takže už sme to museli utiahnuť len v slovenskej dvojke. Našťastie Jakubovi sa v nedeľu darilo a dvakrát prišiel do cieľa ako prvý, raz druhý a jedenkrát tretí a prispel tak 9 bodmi. Maťo, ktorý mali spôvodne 4-krát, nastúpil na dráhu nakoniec 7-krát, aby zachránil družstvo. Tak ako všetci očakávali, 7-krát aj s dodatkovou jazdou prišiel do cieľa ako prvý a získal tak cených 18 bodov. Tak keď treba, tak treba. Samozrejme, keď tým potrebuje, áno, bol som náhradník, takže v zásade mal som ísť vtedy, keď bolo treba, ale keď tým potrebuje, tak som vždy k dispozícii. Dokopy nakoniec Žarnovica získala 29 bodov, rovnako ako Kopřivnice. Nasledovala teda ešte záverečná rozjazda, kde samozrejme rozhodol svojim víťazstvom Maťo. Žarnovica sa teda v nedeľu postavila na stupienok s číslom 1, Kopřivnice na stupienok s číslom 2 a tretia priečka s 28 bodmi zostala Kršku. Myslím, že preteky boli vyrovnané, rozhodla až vlastne dodatková jazda o víťazovi. Tešíme sa, že sme vyhrali. Ono je už to koniec sezóny, takže už aj to nastavenie na tie preteky je také, nechcem povedať, že relaxačné, ale predsa už človek má tie myšlienky niekde trošku inde, ale ja si myslím, že sme boli svedkami pekných jazd. Tiež ja som tam mal nejaké súboje, takže nebolo to také jednoznačné. Aj keď síce Žarnovica v týchto posledných závodoch vyhrala, celkovo si v lige neviedla počas roku dobre. Preteky niektoré nám vyšli, ktoré som ani nečakal. Boli sme prvý pretek, sme v Slovinsku, tam sme nejak obzvlášť neobstáli, nemali sme taký tím dobrý zložený. Potom sme išli dvojzávod Pardubice, Praha-Pardubice, tam sme zajazdili výborne. V Prahe sme boli tretí, v Pardubiciach druhý. Potom sme išli do Kopřivnice, kde som očakával ešte väčšie ako výsledky. Nakoniec prvé tri rundy rozjazd sa nám tam podarili. Vyhrali sme, ale nakoniec v konečnom dôsledku sme skončili štvrtý a tam nám možno ušli body dôležité, ktoré sme mohli dneska zúročiť, keď sme doma vyhrali. Jedine Pardubice skončili v tejto sezóne za nami. Praha si vybojovala tento rok tretie miesto, druhé boli Kopřivnice a víťazom prvej ligy pre rok 2023 sa stalo Krško.